Sadajú do aut a zásah pomaly začína. Príslušníci, spustené sirény, spustené klaxóny, rútia sa mestom, rútia sa k dopravnej nehode. Všetci ostatní vodiči podľa zákona sú im povinní dať prednosť alebo umožniť prejazd tejto jednotky. Príslušníci sú už vo vozidle pripravené, majú oblečené zásahové kabáty, zásahové prilby. Jeden z týchto príslušníkov vždy bude veliteľom zásahu. V tomto vozidle je veliteľom zásahu príslušník, ktorý má vestu, je označený ako veliteľ zásahu, má aj červenú prilbu. Na túto nehodu boli poslané momentálne dve vozidlá. Je to prvé vozidlo, ktoré je bližšie pri Európe, je to automobil hasičskej záchrannej služby 1B, Mercedes-Benz Atego. A ďalšie je to vozidlo, ktoré sa používa na ťažké dopravné nehody, je to automobil hasičskej záchrannej služby 4B. Takisto veliteľ zásahu v žltej veste vykonal prieskum miesta dopravnej nehody a zistil vlastne, že ide o dve osobné motorové vozidlá s jednou zranenou osobou. Takisto druhý príslušník s ním takisto vykonával prieskum. Môžeme si všimnúť, dopravnými kuželmi bolo označené a vytýčené miesto dopravnej nehody, čiže ide o nejaký nebezpečný priestor, kde nesmú vstupovať iné osoby ako príslušníci. Čiže presne tak, ostatní ľudia majú v tejto chvíli dávať pozor a neísť ďalej. A kto im bude dávať nejaké pokyny približne, že kto, čo by sa malo diať? Zásahovým príslušníkom bude dávať pokyny veliteľ zásahu, to je ten hasič, ktorý má červenú prilbu a vestu. Takisto, ak by sa veľmi priblížili osoby nejaké, ktoré by sa chceli pozorovať, tak ich upozornia, aby opustili tento priestor. Ak by neoposlúchli, tak ich vyzve na to polícia. Takisto môžeme vidieť, zdravotník určený v tomto vozidle sa začne starať o zranenú osobu, začne s ňou komunikovať, zistí, aké zranenia má, či je privedomý, či komunikuje, popíše, čo ho bolí. Nasadí sa automaticky pri každej dopravnej nehode sa nasadí krčný golier, lebo je tam podozrenie na úraz krčnej chrbtice. Pri dopravných nehodách je to naozaj asi dôležité. Čo všetko skontroluje tento záchranár? Tento záchranár prejde komplet, urobí nejaké prvotné vyšetrenie tejto osoby a po ňom zase nasleduje to druhotné alebo nejaké dôkladnejšie. Túto osobu prehmatá, či sú tam nejaké zlomeniny, či je tam podozrenie na nejaké vnútorné zranenia. Takisto, ak tá osoba komunikuje, veľmi to uľahčuje tomuto záchranárovi, pretože mu popíše, čo ho bolí, kde ho bolí, ako možno ten náraz vyzeral, aké sú tam možno nejaké iné skryté zranenia. V tomto prípade napríklad vidíme, že hasiči aj stabilizujú vozidlá spoločne, aby nedošlo k ich zošupnutiu trebárs. Presne tak, na dopravnej nehode sa vždy vozidlá musia stabilizovať, čiže stabilizuje sa nejakým podložením k tomu, aby nedošlo k nejakému neželanému pohybu týchto vozidiel. Tieto vozidlá môžeme si aj tými kurtňami, čo teraz príslušník vlastne ich ako keby stlačí dokopy alebo tým lánom alebo tou páskou ich zastabilizuje tak, aby sa aj tie vozidlá samé o sebe v tej polohe, akej sú, nepohli. Čiže aby vlastne tí príslušníci mohli hore vyliezť na to vozidlo, aby si mohli utvoriť nejaký priestor vystrihnutím, aby mohli tú osobu čím najšetrnejšie vyslobodiť z toho vozidla. Ako som počul, asi už rozbíjali aj sklo, teraz sme mohli vidieť, že bolo rozbité sklo z tejto strany. Tá osoba, ktorá je vo vnútri, musí byť chránená proti tým šrepom, ktoré odletujú z toho skla, že je chránená nejakou dekou, nejakými štítmi. Takisto, ako sme už spomínali, je strihaný stĺpik, stredný stĺpik, ktorý sa označuje ako stĺpik B. Najprv sa roztlačia dvere, aby sme si vytvorili nejaký manipulačný priestor, že možno v rámci toho nárazu bolo znemožnené, alebo boli tie dvere tak pokrčené, že ich nie je možné otvoriť. Tá technika, ktorou hasiči disponujú, dokáže si poradiť naozaj s každým kusom plechu, povedzme? No, s plechmi si dokáže poradiť určite, lebo tie plechy ako také sú mäkké, ale takisto tá technika, alebo tie nožnice, tie hydraulické rozpínáky sú určené tiež iba do určitej hrúbky, do určitej sily vedia stláčať. Napríklad najhoršie je strihať nejaké volantové tyče, nejaké pedále strihať, čiže fakt tie tvrdé oceľové materiály, to je už problém prestrihnúť. Tie stĺpiky ako také, tie nie sú až také pevné, alebo sú pripravené na to, alebo sú skonštruované tak, aby ich bolo možné prestrihnúť pri tejto dopravnej nehode. A presne to hydraulické náradie, ktoré je v týchto vozidlách, tak je určené na dopravné nehody. Že tak ako sa vyvíjajú automobily, ako sa vyvíjajú nejaké nové materiály v týchto vozidlách, sa vyvíja aj táto hydraulická technika. Do akej polohy sa snažia toho zraneného možno záchranári dostať, aby to bolo také najbezpečnejšie pre neho? Čiže musia ho dostať do tej polohy,
aby ho bolo možno čím najlepšie vytiahnuť. Že v tomto okamihu, síce ho nevidíme ani my, v akom je tam zakrytý dekou, presne podľa toho, ako sú dvere, ako sa im podarí otvoriť to vozidlo, nasadí sa mu krčný golier, nasadí sa mu možno nejaká chrbticová dlaha a podľa toho vlastne rozhodne ten zdravotník po dohode s veliteľom zásahu, ako bude najlepšie túto osobu z toho vozidla alebo z toho nebezpečného priestoru vyslobodiť. Ide o to, aby tú osobu vyslobodili čím najrýchlejšie a čím najbezpečnejšie. Čiže tieto dva prvky tam hrajú veľkú úlohu. Mal som tu takú katastrofickú otázku od jedného diváka. Čo sa stane, keď náhodou sa zraní alebo niečo je s veliteľom zásahu? Kto po ňom preberá úlohy? Jasné, ak by veliteľ zásahu sa zranil, tak pod tým veliteľom zásahu je ďalšia osoba pod ním, ktorá vie. Čiže ten veliteľ zásahu, keď to môžem tak popísať, môže byť veliteľom stanice. Pod veliteľom stanice je veliteľ družstva, veliteľ čaty. Hej? Čiže je to takto odstupňované, je tam veliteľ vozidla. Hej? Čiže prebere to pravdepodobne príslušník s tým najvyššou mierou skúsenosti alebo s tými najlepšími skúsenostiami a takou odbornou spôsobilosťou. Hej, čiže tí príslušníci, aj toto je tam ošetrené. Hej, môže sa stať čokoľvek aj týmto príslušníkom, aj keď vidíme, že tí príslušníci, aj keď, ja neviem, dneska máme 27 stupňov, majú na sebe prilby, majú na sebe zásahovú obuv, majú zásahové kabáty, ktorých fakt, keď si ich všimnete, na konci tohto zásahu sa im pozrite do tváre a uvidíte, akí tí príslušníci budú spotení. A toto budú pracovať možno 20 minút. Ale existujú požiare, existujú výjazdy, kde pracujú 2-3 dní, kde sa striedajú, kde pracuje 2 hodiny, hodinu má oddych, zase pracuje 2 hodiny, zase má hodinu oddych. Že je to fyzicky náročná práca. A hovorím, tí príslušníci, tak ako si musia chrániť svoje zdravie, tak vykonávajú svoju činnosť na to, aby zachránili túto osobu. Že pokračuje práca s hydraulickými zariadeniami, ktoré v tejto chvíli ešte odstránia zvyšné zavádzajúce časti. My ani z tejto strany nevidíme, čo robia vpredu. Vzadu zrejme budú strihať nejaký stĺpy. Zrejme hydraulickým rozpínákom otvárajú tie predné dvere. Vlastne tie panty sa snažia od toho plechu oddeliť, tak aby vlastne tie dvere mohli komplet zobrať preč. To môžeme teraz vidieť, hej, jeden príslušník drží dvere, druhý príslušník vlastne tým hydraulickým rozpínákom, čo sú vlastne kliešte, ktoré sa otvárajú do vonku, dá ich do toho priestoru, kde je pán a vlastne ten pán ako keby je roztrhol. Ako náhle tieto dvere dajú preč, dvere sa hodia napríklad pod auto alebo niekde úplne mimo, aby nezavádzali tým príslušníkom, ktorí sa budú pohybovať okolí toho auta. Celý kus dverí v tejto chvíli odpadá a podarilo sa záchranárom odstrániť ho dostatočne tak, aby mohli zranenú osobu vyproštiť z vozidla. Uvidíme ešte, čo veliteľ zásahu vymyslí. Áno, vidíme, že budú asi strihať aj ten predný stĺpik. Ešte musia dvere dokončiť. Môžeme si všimnúť, že tá osoba vpredu je zakrytá dekou, alebo je chránená dekou. Je to kvôli tomu, že pri tomto strihaní môžu odletieť nejaké úlomky. A preto, aby táto osoba nebola zranená, alebo nedošlo k zraneniu tejto osoby, tak je zakrytá dekou, alebo je nejako inak chránená. No, videli sme vlastne, že tie hydraulické kliešte alebo tie nožnice momentálne, že dokážu vlastne prestrihnúť ten stĺpik ako nič, ako keby sme nožnicami prestrihli papier. V podstate vozidlo už máme na štýl kabrioletu. Presne tak, je tam vytvorený krásny priestor na to, aby sa dalo pomôcť tejto pasažierke, tej vodičke vpredu, že predpokladám, že dozadu bude nasunutá na chrbticovú dlahu alebo na tú chrbticovú dosku. A vlastne na túto dosku bude ona povytiahnutá. No uvidíme, ako veliteľ zásahu rozhodol. Zjavne je pri vedomí, tá zachraňovaná osoba je informovaná niekým, čo sa deje okolo nej? Presne tak, ten zdravotník, ktorý je tam, založil krčný golier, on sa s ňou rozpráva, furt je s ňou v kontakte, komunikuje a rozpráva je, hej, teraz sa rozbije pred vami čelné sklo, teraz sa bude strihať stĺpik pri vás, teraz budete počuť buchot, lebo sa budú, neviem, plechy strihať. Presne tak, aby tá osoba vedela, že čo sa okolo nej deje, aby sa nebala. Proste, aby tá osoba mala pocit, že pri nej je, aj keď je zranená, že je niekto pri nej. Je to taký psychologický aspekt pre tú osobu. Je niekto, stará sa o ňu, robia vlastne maximum na to, aby ju zachránili. V tejto chvíli tu nebolo priamo hasičské záchranné vozidlo, kvázi taká sanitka, ale samozrejme nosítka a tieto základné veci má vybavené zrejme každé vozidlo. Každé vozidlo z týchto automobilov hasičskej záchrannej služby má všetko potrebné na to, aby dokázali poskytnúť predlekárskú pomoc. Že sú tam nejaké ambuvaky, nejaké obväzy, hovorím všetko, tie základné veci na to, aby mohla byť osoba zastabilizovaná, aby jej bola poskytnutá fakt najnutnejšia predlekárska pomoc. Ale v tomto momente, ak by išlo skutočný zásah a naša hasičská sanitka by bola niekde na výjazde, tak určite buď súbežne s nami, alebo minimálne pred nami po nás príde obyčajná
posádka zdravotnej záchrannej služby, ktorá veľmi úzko spolupracuje s týmito príslušníkmi. Že vlastne teraz, ak by tu boli nejakí záchranári zo záchranky, tak tiež sú vylezení na aute, komunikujú, pomáhajú týmto príslušníkom. Každopádne teraz v podstate všetci zasahujúci hasiči prekladajú pacientku na nosítka a odnášajú z miesta nešťastia. Áno, tak čím viac príslušníkov, tým si vedia lepšie pomôcť. Oni to majú nacvičené, je to skoordinované. Tak ako to dokážu robiť 8, tak to dokážu robiť 4. Že osoba bola vyprostená, prišla k nám, my sme zdravotníci, máme tu sanitku, pani slečnu si zoberieme, zdravotník nám odozná všetky potrebné informácie o tom, aké má zranenia, čo zistili, čo nezistili, aké môže byť, iné komplikácie. Túto osobu naložia záchranári do sanitky a prevezú na ďalšie ošetrenie do nemocnice. Dobre, pacientku by sme mali momentálne už v podstate v bezpečí. Otázka je, čo ďalej. Vozidlá zostávajú na ceste, bezpečie už v tejto chvíli relatívne nehrozí žiadne nebezpečie. Čo hasiči robia ďalej? Takisto ako záchranku zranenú pacientku odviezla sanitka, zásah pre hasičov nekončí. Hasiči vlastne ešte musia zlikvidovať túto dopravnú nehodu, pretože je to nejaká prekážka v cestnej doprave. Máme to označené kuželmi, je tam bordel, je potrebné tieto vozidlá dať mimo cestu, naložiť na odťahovú službu, umožniť policajtom, nech si zadokumentujú dopravnú nehodu. Potom túto cestu očistiť od úlomkov, od nejakých uniknutých prevádzkových kvapalín. A vlastne vtedy, ak už je cesta sprejazdnená, hasiči si zbalia svoje vecné prostriedky a odídu späť na základňu. Teraz uvidíme teda priamo v zásahu toto veľké hydraulické rameno. To spojenie vozidiel v tejto chvíli už nie je podstatné, práve ich potrebujeme rozobrať. Ako to teda prebieha, čo všetko zvládne takáto technika? No ako som už